že aby bol september, zase škola. No co się, zaznač upal? Asi. Ale nuda tam bude, no. Škola stratila zmysel pre humor. To je hrozné. To je dobrý nápad. Poďme ho nájsť na škole. Poďme. Počkajte, pozriem sa do svojej zázračnej gule. Vidím veľa humoru, len sa tu pozrite, všetko je také vážne. Také zábavné. Zmysel pre humor nájdete všade, jak budete chcieť. Aké jednoduché. Normálne sa až do školy teším.